Dobre, takže už sme... Čaute, dneska sa nachádzame v Petržálke, kde prebehne Life is Porno Hidden Gem. Zhodou okolností na tom spote, kde sme sa naposledy zastavili. Takže ten veľký rail budem musieť jazdiť. Miky vybral toto. Sice jazdia to dneska bikery, ale dám si to s nimi. Poďme ich pozrieť. Bráši, inak úplná náhoda, ja som minulý týždeň išiel točiť do Rusoviec a hovorím, že tu je taký legendárny spot a že nikdy som ho nejazdil, že sa tu musí zastaviť na tom a isto dať, tak som sa zastavil a ja, že dobre, že niekedy sem dojdem a na šupu o týždeň na to si to vybereš a čo? Malus. Tak to dneska. Takže už to musím poslať. Ja to aj polobežkári? Všetci. Aj korčiliari, že pravíš. Kámo, ja si idem vyťahnuť korčula. To som chcel počuť. Idem na to. Ma namotal, že sa to môže jazdiť aj na korčuliach. Sice ceny moc vyhrávať nemusím, ale dám si to na korčuliach teda. Aspoň na rozjazd, lebo na skate sa tu aj tak moc nemám kde rozjazdiť. Tak sa trošku rozkáčem na korčuliach, potom sa prezujem. A pôjdu vajčáky. Nejazdil som na korčuliach 20 rokov. A nedávno ma vytiahol kamoš, mi ich požičal, tak som si to vyskúšal. A celkom ma to chytilo, ale zatiaľ som jazdil raily, čo mi boli pod kolanom. Takže maličké, toto je po krk, alebo minimálne po pás. Dúfam, že sa tam strašne nerozbijem na to. Jak som si to obul, prestávam mať z toho dobrý pocit. Toto bude pekná pičovina. Od chalanov mi došla nová mikinka, tak dneska na jazdenie si dáme tu. Harry, jdu do baráku. Dian mi priniesol maču a úplne ma vysmial, že som si vypýtal hrachové mlieko. Už to chcem dať, už ma to fakt nebaví. Raso korčuliár. Ne, vôbec. Nechaj mi to. Dobre, je čas na skate. Korčule mi dali celkom zabrať. Vidno, že to nie je môj šport. Takže ideme pre skate. Snad to pôjde lepšie ako na tomto. Ale zo skateparku prejsť na street celkom sranda. Takže street ma baví podstatne viac jak skatepark. Ale je to o dosť náročnejšie.
bojujem s tým, lebo chcem spraviť krokit, nie board slide. Krokit tam asi ešte ani nepadol, ale je to dosť vysoké a ten rozbeh je problém. Či to vie, či nerobí prvý rail totižto, toto je jeden z 1000. Som zo seba sklamaný. Tento rail vyhral nado mnou. Môžeme si za to dať túto nulovú vodu. Na nulu si dáme nulovú vodu. Som zo seba sklamaný. Najväčší brutál je, že na korčuliach som nejazdil 20 rokov a dal som to. A tých 20 rokov som jazdil na skate a nedal som to. To znamená, že pred 20 to bolo veľmi zlé rozhodnutie. Mal som zostať robiť úplne niečo iné. Takže sa presúvame na spot číslo 2. Neviem presne, čo Miky vymyslel. Je to zase skôr bajkový spot ako skate. Takže skôr len pofelíme s nimi, ako by som to aj jazdil, ale uvidíme, že čo to bude. Možno to na chvíľku vytiahnem. Je mi ľúto, že som vás takto sklamal a na tom raili som nespravil nič. Ale ten rozbeh bol strašne krátky a rail vysoký. Takže snad na budúce. Spot číslo 2 sa nachádza asi 100 metrov od toho prvého. Samozrejme sme išli na aute. Jak to zatiaľ hodnotíš? Takto. Miešačkovo. Alebo veľko. Bajková akcia bola veľmi príjemná, ale už mi začína byť chladno. Počkáme, dá niekto aspoň nejaký 1, 2 triky. Ideme sa najesť a pôjdeme sa poloziť pod most SNP. Daj na zadní! Daj na zadní! Zdvihni predok! Dostal si dotrhanú mikinu. No, nosil ju predtým nejaký motorkár. Práve sme došli do A-parku, ideme dať jedlo, lebo už sme dosť hladní a ideme sa povoziť pod most SNP do nového bratislavského skateparku. Tá pomalovaná podlaha tu je na nezaplatenie. Extrémne sa to šmýka.
Na budúce si donesiem ľadové korčule. Frontboard sa trafí a flip frontboard na prv. Túto prekážku končíme backflipom a ideme na ďalšiu. Ešte jeden. Neviem z toho kopnúť ten šovit, lebo sa to nešvíka. Aspoň sa na to chcem vyhovoriť. Adam, nechceš povedať, že to nešmíka. Šmíka, len ja som postihnutý. Akože rád by som si zajazdil aj tie vrchné veci tam, kde som moc ešte nejazdil, ale rozbiehať sa musím úplne dozadu, aby som na to narýchol. Tak snad sa s niekým nezrazím. Takzvaný útek do skateparku. S týmto railom mám vážny problém. Na mňa je strašne nízky a strmý. Úplne mi to vadí. Keď skáčem do toho, tak skáčem úplne do zeme. Nepríjemné. To je nízke a strmé. Skočím do toho a zapichnem sa do zeme. Skatepark sa už celkom naplnil, takže to začína byť nepohodlné tu skateovať. Tak to ukončíme klasickým hydrantom. Na dnes máme hotovo. Ahojte! Dnešnú skateovú sešku už ukončíme, lebo chalani tu lietajú na bajkoch. Im pokračuje ešte Life is Porno Hidden Gem. Takže skatepark odovzdávame im a my sa vidíme na budúce. Takže čaute.